Na 6. základnej škole na Okružnej ulici v Michalovciach žiaci trávia prestávky zmysluplným hraním sa. Učiteľka Sidónia Tomášová Ceteová zaviedla v škole vedecké hračky, ktoré sa môžu využívať nielen na hranie, ale aj na skúmanie či poznávanie. Najmä učitelia fyziky ich používajú aj na vyučovaní. Najnovšie sa s nimi žiaci môžu hrať počas prestávok a čakania na vyučovacie hodiny. Táto učiteľka pred mnohými rokmi videla v televízii upútavku na výstavu vedeckej hračky, po ktorej začala hlbšie pátrať. V roku 2005 zrealizovala v škole prvú interaktívnu výstavu. Odvtedy zorganizovala v rôznych zariadeniach Košického kraja viac ako 20 takýchto výstav. Na 6. sú už vedecké hračky samozrejmosťou. Veľmi som chcela, aby to prišlo aj na našu školu a do Michaloviec a odvtedy vlastne tak nejako spolupracujem a snažím sa aj nejak svojím smerom a tým deťom a do tej školy vlastne tú vedeckú hračku priniesť. Vďaka hračkám sa žiaci na prestávkach nenudia, nesnažia sa dívať do mobilov, ale radšej siahnu po vedeckých hračkách, pri ktorých sa nenápadne vzdelávajú. Každá hračka má svoj popis, ktorý prezradí jej systém. Deti, keď sa hrajú, tak sa hrajú naozaj veľmi intuitívne a už je potom na tom učiteľovi, na tom dospelom, aby im vysvetlil princíp, ako to funguje. Mňa najviac zaujíma rovnovážny vták. Počas prestávky chodíme na chodbu a tam sa hráme s tými hračkami a je to aj zabava. Mňa najviac zaujíma táto hračka, že dieťa vlastne ho dáte hore a ide tak. Tieto hračky sú pre mňa zabavné, ale aj naučné, lebo trávime prestávky zmysluplne a neoháňame sa a aspoň takto sa s nimi hráme. Mne sa páči magnetické rozhodovadlo. Také kvázi hračky alebo mini pokusy, ktoré sa dajú vyrobiť tak jednak aj na krúžku, ale aj bežne na hodine. Skúšam s deťmi vyrábať, takže ten nitkový telefón, to je taká, si myslím, asi hračka detstva mojej generácie, že sme si vyrábali či z pohárikov, z rôznych kelímkov tie telefóny nitkové, takže to áno, a to oni veľmi radi majú aj na tých chodbách, keď si zatelefonujú. Hej, a vidia, že to funguje, že ten zvuk sa šíri po tej nitke. Táto učiteľka matematiky a techniky je podpredsedníčkou občianskeho združenia Vedecká hračka, posudzuje a vyhodnocuje efektívnosť vedeckých hračiek, pričom občas nejakú aj sama navrhne a spolu so žiakmi aj na hodinách konštruuje. Tým im objasňuje rôzne fyzikálne zákonitosti, hraním poškodené a opotrebované hračky opravuje a doplňa do výstav i vedecko-hračkových kútikov. Košický samosprávny kraj Sidóniu Tomášovú Ceteovú nominoval na ocenenie Srdce na dlani 2025 v kategórii Dlhodobý dobrovoľník.